It's good to see everybody again. Dobre je vidieť vás všetkých znovu. Hope everybody had a great day. A mám nádej, že ste mali skvelý deň. We really love coming here and ministering and being a part of your family. Naozaj milujeme prísť sem na toto miesto, aby sme vám slúžili a byť čiastkou tejto duchovnej rodine. So thank you for having us. Ďakujem, že ste nás povolali. Thank you, Pastor. Our pleasure. So tonight I want to share a little bit about my story and what I've experienced over the last 52 years. Chcem dnes večer hovoriť trošku o mojej skúsenosti, čo som prežil týchto posledných 52 rokov. I grew up in church. Ja som vyrastol v cirkvi. I went to church probably for the first time when I was 2 weeks old. Možno som poprvýkrát navštívil cirkevný zbor, keď som mal 2 týždne. And so I've been in church ever since. A od toho času som vždy v cirkvi. I know that's probably true for some of you too. A som si istý, že možno je to pravda aj pre mnohých z vás. When I was about 9 years old, keď som mal asi 9 rokov, we were at church and my friends were all asking me, "Are you born again? Are you born again?" Boli sme v cirkvi a moji priatelia sa jeden druhého aj mňa spýtovali, si znovu zrodený, si znovu zrodená, si znovu zrodený. So you always want to be part of the crowd, right? Pravda, že všetci my chceme byť čiastka množstva, byť prichytení, priznatí. So I said, "Yes, of course I am." A povedal som, áno, samozrejme, že som znovu zrodený. So I started asking myself, am I really born again? Ale potom som začal uvažovať, či som naozaj znovu zrodený. And I didn't know the answer for sure. A nevedel som si dať na isto odpoveď. And of course I was just 9 years old at the time. Pravda, že v tom čase som mal iba 9 rokov. And so I found the only quiet place in our house. A vynašiel som jediné tiché miesto v našom dome. The bathroom. A to je kúpeľňa. And I went in there and I asked Jesus into my heart. Vošiel som tam a poprosil som, aby Pán Ježiš vošiel do môjho srdca. So that I can remember for sure was the day I got saved. A to som si istý bol deň, bola chvíľa, keď som bol spasený. Can you remember the day for you? Či si vy spomeniete deň, kedy ste sa znovu zrodili? Amen. Some of you? Yeah? Good. Yeah. Good. When I was 17 years old, keď som mal zasa 17 rokov, I heard the Lord call me into ministry. Počul som, ako ma Pán povoláva do služby. Now my mom says I was called a lot earlier than that. Moja mama by povedala, že som oveľa driev od toho času bol povolaný do služby. But that is the time period that I remember, and I know for sure God called me into ministry. Ale toto je čas, keď si naozaj pamätám, že ma Boh povolal do služby. And I can say God's got a calling for each one of you too. A môžem len povedať, že Boh má povolanie pre každého jedného z vás. He's got a plan and purpose for your life. On má plán a má aj zámer, cieľ pre každého jedného z vás život. So I was in high school at the time. V tom čase som už išiel do strednej škole. And I started looking at what it would take to become a minister. A som sa začal zaujímať, čo to obsahuje stať sa kazateľom, služobníkom slova Božieho. I would have to go to university and then train under a minister. Musel by som ísť, či by som musel ísť na univerzitu, potom sa trénovať ako kazateľ. But God ended up taking me a whole different direction. Ale Boh to celkom obratným smerom ma viedol. So in my life, my dad was very much my hero. V mojom živote môj otec bol vo mnohom môj hrdina, heroj. I have a very good relationship with my father. Mal som veľmi dobrý vzťah s mojim otcom.
And so all growing up, I always wanted to be like my dad. A ako som vyrastal, naveky bola moja žiadosť byť môjmu otcovi podobný. He was a pastor of a church for 9 years. Bol pastorom zboru za 9 rokov And I thought, that's what I'll do too. a som si pomyslel, to aj ja budem robiť. But God had different plans. Ale Boh mal inakší plán. It did include getting filled with the Holy Ghost. To pravda, že zahrňovalo, že budem vyplnený Svätým Duchom. So just before I turned 18, I got filled with the Holy Ghost. Prv než som naplnil 18 rokov, bol som teda vyplnený Svätým Duchom. Which is interesting because we were in a church that didn't normally pray in the Holy Ghost. To bolo veľmi zaujímavé, pretože sme boli v cirkvi, ktorá sa normálne nemodlila v Duchu Svetom. And about a year later, my dad got kicked out of that church. A asi rok potom môj otec bol prepustený z tej cirkvi. Because people were getting filled with the Holy Ghost. Pretože v tej cirkvi ľudia začali príjmať dar Svätého Ducha. So I learned some things real early. A tak som naučil sa niektoré veci veľmi včas. Now my plan was to go to university and be trained as a minister. Môj plán bol ísť na univerzitu a byť znamená vyučený kazateľ. But a week after I graduated high school, my dad lost his job. Ale týždeň potom, ako som zakončil strednú školu, môj otec teda stratil tú prácu. So there were 6 of us in our family. Bolo nás 6 v našej rodine. My parents, my brother, and my 2 sisters and I. Moji rodičia, môj brat, ja a 2 sestry. And so right after high school, I went to work. Teda hneď po strednej škole ja som išiel do práce. So I figured I would just work for a year or 2 and then go to school. Myslel som si v tom čase možná rok alebo 2 budem pracovať a potom pôjdem na univerzitu. So about 3.5 years after, or about 3.5 years after high school, my dad and I started our own company. Asi 3,5 roky potom, ako som zakončil strednú školu, môj otec a ja sme započali svoju kompániu. So we were working on new houses being built. Pracovali sme a budovali sme nové domy. And I spent the next 23 years working in construction. A nasledovné 23 roky som pracoval teda na stavbe. So I never went to university. Nikdy som teda neodišiel na univerzitu. I'm not a doctorate of something. Ja nie som doktor niečoho. All I did is learn how to love God. Ale to, čo som sa naučil som sa milovať Boha. I learned how to hear the voice of the Holy Ghost. Naučil som sa počuť hlas Svätého Ducha. And I learned how to understand and get revelation of the Word of God. A naučil som sa, ako rozumieť a získať zjavenia zo slova Božieho. And those things have proven effective all of this time. A tieto veci sa dokázali efektívne stále. So maybe God's called you to university. Možná ťa Boh pozval na univerzitu. Maybe God hasn't. A možná ani nie. But God can guide you in your life. Ale Boh ťa môže vodiť v tvojom živote. Amen? Amen. You do not have to be like anyone else. Ty nemusíš byť podobný iným. All you need to do is learn how to hear the voice of God for yourself. Všetko, čo sa máš naučiť, je počuť hlas Boží sám za seba. When I was about 16 years old, keď som mal 16 rokov, someone challenged us to read a chapter of the Bible every day. Niekto nás vyzval, aby sme každý deň prečítali jednu kapitolu z Biblie. And I can say I did that probably for the next 10 or 15 years. A smiem potvrdiť, že toto som robil nasledovných 10 alebo 15 rokov. Now I can say I don't read every day.
Teraz môžem povedať, že nečítam kapitolu teda celú každý deň, but I'm always studying and learning and hearing from the Holy Ghost. ale vždy študujem, čítam a učím sa od Svätého Ducha. But I appreciate those early years of reading the Bible. Ale som vďačný za tie prvé roky, keď som čítal bežne Bibliu. My brother would get mad at me for leaving the light on. Môj brat bol často nahnevaný na mňa, že to robím a že ostatné starosti nechávam na neho. I would fall asleep reading my chapter every night. Každú noc by som aj zaspal čítajúc svoju Bibliu, teda kapitolu. But I learned that reading the Bible and studying the Bible is very important. Ale som zistil, že čítať a študovať Bibliu je veľmi dôležité. No matter what someone else says or no matter what you hear, you need to know the Bible yourself. Bez ohľadu, čo niekto iný hovorí, alebo čo si počul od niekoho iného, musíš si to overiť v Biblii sám za seba. Get into the New Testament. Vojdi do Nového zákona. Read a chapter a day. Čítaj kapitolu na deň aspoň. Whatever it is you can do. Čokoľvek môžeš robiť. Learn the Bible. Nauč sa Bibliu. It'll help you the whole rest of your life. Pretože ti to pomôže ostatok tvojho života. Amen? Amen. There's another thing that I learned at an early age. Ešte jednu vec som sa naučil v raných rokoch svojho života. I learned how to pray for my future spouse. Naučil som sa modliť za budúcu manželku. Anybody here looking to get married in the future? Či niekto z vás očakávate, že sa oženíte alebo vydáte v budúcnosti? Yeah. Some very quickly. Niektorí veľmi dosť narýchlo to bude. Yeah, congratulations. Blahoželám vám. A week away, I think. Asi o týždeň alebo trošku viacej. And so God taught me how to pray for my spouse. Boh ma naučil, ako sa modliť za svoju budúcu manželku. So I think I was about 12 years old when I learned this. Myslím, že som mal 12 rokov, keď som sa toto naučil. And every night I would read my Bible. Každú noc by som čítal svoju Bibliu. And I'd pray for my wife. A modlil by som sa za moju manželku. And I would say, Lord, wherever she is, Aby som povedal, Pane, kdekoľvek sa ona nachádza, whatever she's doing, a bez ohľadu, čo robí, I pray that you would protect her prosím, aby si ju zachoval and help her have a greater relationship with you. a pomohol jej, aby mala čo bližší vzťah s tebou. Amen? Amen. You can pray for your future spouse. Môžeš sa modliť za svojho budúceho manžela alebo manželku. She or he may be praying for you. Ona alebo on sa možno modlia za teba. Let's hope so. Majme nádej. So, when I was 23 years old, Keď som mal zasa 23 rokov, I was still unmarried. Ešte stále som bol neoženatý. And I was wondering, Lord, when am I going to get married? A pýtal som sa, Pane, kedy sa ja ožením? Hadn't even met her yet. Ešte som ju ani nestretol. And someone told me, well, make a list of what you want in a wife. Niekto mi povedal, dobre, urob si takú listu, zoznam, čo očakávaš, alebo akú manželku si praješ. Some people have a list in their head of what they would like in a wife. Niektorí ľudia majú v svojich myšlienkach zoznam, čo očakávajú od svojej budúcej žene. So I decided to write mine down on paper. Takže ja som si rozhodol, že to položím na papier. And when I began to write it down, I felt like the Holy Ghost was helping me to see what she would look like. A keď som začal písať ten zoznam, verím, že mi Svätý Duch pomohol, aby som presne napísal, ako ona bude vypadať a čo od nej očakávam. So I sat down with the Holy Ghost and wrote out a list. Sadol som si tam so Svätým Duchom a urobil som zoznam.
And on October 11th, I wrote this list. A 11. októbra napísal som tento zoznam. 1991. 1991 roku. Yeah, Ja? I still have the list. Ešte stále mám tento zoznam. And you can see it was not a short list. A vidíte, že to nebolo málo tých vecí. I have every line filled. Každú linajku mám zaplnenú. First thing was love God with all of her heart. Na prvom mieste, že budem milovať Boha z celého svojho srdca. Called to serve Him. Že bude pozvaná, aby mu slúžila. She has to want children. Yeah, want children. She would have to want children. Že bude mať ženu, ktorá bude chcieť mať deti. Light brown hair. Že bude mať hnedé vlasy. I was specific. Bol som specifický, presný. Yeah, I've got height. Mal som, aká bude výška, weight, koľko bude vážiť, size, teda aká bude veľkosť, age, koľko bude mať rokov. I wrote down she has to sing well. Napísal som, že bude pekne spievať. She has to play piano. Že bude hrať na piane. What else do we have here? It goes on. A ten zoznam pokračuje ďalej. But I made a list of what I wanted in a wife. Ale som napísal tento zoznam, čo očakávam od svojej žene. And so you think, well, maybe that's kind of selfish. Možno si pomyslíš, to znie veľmi sebecky. So actually I believe the Holy Ghost was giving me a picture of what she would look like. Ale ja verím, že mi Svätý Duch vlastne dal ten obraz, ako ona bude vypadať. So that I would recognize her when I saw her. Že aby som ju prepoznal, keď ju uvidím. I've got y'all thinking now. Teraz istotne rozmýšľate. How many of you are going to try this tonight? Koľký z vás toto pokúsite dnes večer? You know, so I can't put a timetable on it. Nemôžem na to položiť vremenské ograničenie. I don't know how long it'll take for you to meet him or her. Ja neviem, koľko času to zoberie, kým stretneš jeho alebo ju. But I can say God has someone for you. Ale môžem povedať, že Boh má niekoho pre teba. And remember, they probably have a list too. A pamätajte, že aj tá druhá strana má svoje požiadavky alebo svoj zoznam. So if you feel like the Lord is telling you to change something, takže ak máš pocit, že by si mal alebo mala niečo zmeniť, maybe it's because they're praying that you'll change. Možná je to preto, že sa tá druhá strana modlí, aby si sa zmenil. They're praying for you as well, I hope. Mám nádej, že sa za teba modlia. God is good, isn't He? Boh je dobrý, či nie? God's got a plan for your life. Boh má plán pre tvoj život. So, shortly after this, I was asking God a bunch of questions. Veľmi krátko po tomto Boha som sa pýtal na mnoho otázok. I said, Lord, I'm still living at home. Pane, ešte stále žijem v dome. I'm not married yet. Ešte stále nie som oženatý. I'm not sure about what I'm called to do. Nie som si 100% istý, prečo som pozvaný, čo som pozvaný robiť. I'm not sure about where I'm going to live. Nie som si istý, kde mám žiť. And I had a bunch of questions. A mal som množstvo otázok. So I began writing down those questions. Takže som si zapisoval tieto otázky. Just putting those questions on paper. Čisto na papier som ich zapisoval, tieto otázky. This works really good if you're worried about something. A toto je veľmi dobre, toto funguje, keď zvlášť ak sa o niečo staráš. Your problem looks smaller on paper than in your head. Tvoj problém vypadá menší na papieri, ako keď je len v tvojich myšlienkach. And so I began thanking God for the answer to each one of those questions. Takže som začal ďakovať Bohu, že mi dá odpoveď na každú jednu z tých otázok. Lord, thank you that you're going to show me who my wife is. Pane, ďakujem ti, že mi ukážeš, ktorá bude moja budúca žena.
Thank you that you're going to show me what to do, Ďakujem, že mi ukážeš, čo budem mať robiť, where to live, kde budem mať žiť. all of these things. A všetky tieto veci. And in time, God began answering those questions. A v svojom čase Boh začal odpovedať na tieto otázky. But I wasn't worried about them anymore. Ale o tomto som sa už viacej nestaral. I knew God was working on it. Ja som vedel, bol som presvedčený, že Boh na tomto pracuje. So if you'll put your questions down on a piece of paper, Takže ak ty zapíšeš tvoje otázky na kúsok papiera, just one line per question, not a whole page. možná len na jednej linajky jedna otázka, nie celú stranu, And began thanking God for the answer to that question. a začneš ďakovať Bohu, že dá odpoveď na tú otázku, You'll first experience the peace of God, na prvom mieste zistíš, že pokoj Boží bude vládnuť tebou and then you'll start to see the answer to these questions. a budeš začať vidieť, že Boh začne odpovedať na tie otázky. One of the things I also began to learn was how to hear the voice of God. Jedna z vecí, ktorým som sa naučil, je ako počuť hlas Boží. You could spend an entire year listening to messages about how to hear the voice of God. Môžete celý rok počúvať kázne o tom, ako počuť hlas Boží, But if you want to learn how to hear the voice of God, ale ak sa chcete naučiť, ako počuť hlas Boží, I would start by saying, God, help me. začni ako ja, čo som začal, Bože, pomôž mi. You promised that we would hear your voice. Ty si sľúbil, že my budeme počuť tvoj hlas. You said I would know your voice. Ty si povedal, že budeme vedieť tvoj hlas. Help me to know your voice. Pomôž mi poznať tvoj hlas. I don't believe you'll ever perfect it, Ja neverím, že budeš zdokonalený, you'll go your entire life still learning how to hear from God perfectly. pretože celý svoj život budeš ísť tou cestou, že by si počul Boží hlas. I'm not perfect at it. Ja nie som dokonalý v počúvaní Božieho hlasu. I'm still practicing, Ešte stále to praktizujem, but I'm learning. ale sa pritom učím. And you'll learn your entire life. A aj vy sa budete učiť celý svoj život. Just learn how to listen, Len sa naučte, ako počúvať, learn how to get quiet on the inside, naučte sa, ako sa stíšiť vo vnútri, and when you recognize the voice of God, a keď prepoznáš ten hlas Boží, do what he says as quickly as possible. urob to, čo ten hlas tebe hovorí, čo je najrýchlejšie možné. Amen? Amen. You know, there's been times I was driving down the road, Bol čas, keď som napríklad vozil auto and I see somebody with a flat tire, a videl som niekoho, kto je popri ceste a jeho guma je prepichnutá. and the Lord say, go back and help them. A Pán mi povedal, vráť sa a pomôž tej osobe. And you just follow that little leading on the inside. A ty len sleduješ to vnútorné nutkanie, ktoré je vo vnútri v tebe. And the Lord will bless you. A Pán ťa pritom požehná. There's one time I saw somebody with a flat tire, Lebo raz som videl niekoho s prepichnutou gumou and I passed by, a len som prešiel ďalej and I thought, I need to go help them. a pomyslel som si, musím sa vrátiť pomôcť tej osobe. And then I thought, no, I won't help them. Ale potom som si pomyslel, nepomôžem. And I thought, I need to go back. A potom, predsa by som sa mal vrátiť. No, I won't go back. Nevrátim sa. And then now I'm 2 kilometers down the road, A teraz som už 2 kilometre vzdialenejší od tej osobe and I heard the Holy Ghost on the inside, a počujem Ducha Svätého vo vnútri vo mne, and he said, are you going to go back? ktorý sa ma pýta, či sa vrátiš späť. I said, no, I'm tired and I'm going home. Ja odpovedám, nie, som vyčerpaný a idem domov. I'm not perfect. Ja nie som dokonalý. I'm still learning. Ešte stále sa učím. That wasn't yesterday. A to nebolo včera. Okay, that was a little while ago. To bolo dosť dávno. Hopefully, I learned from that.
ale som sa naučil z tej skúsenosti. I don't want to make the same mistakes twice. Ja nechcem dvakrát zopakovať istú chybu. I want to respond to the voice of the Holy Ghost immediately. Chcem dať odpoveď na hlas Svätého Ducha ihneď. And I have seen such blessings by doing so. A vidím veľké požehnanie, keď to robím. So make it one of your goals to know the voice of God. Takže urobte to jeden z vašich cieľov, osobných cieľov, aby ste poznávali hlas Boží. Find out how to hear the voice of God. Nájdite spôsob, ako počujete hlas Boží. So in your life, you're going to reach some times where it's going to be monumental. Something dramatic is going to happen in your life. V svojom živote budete mať čas, keď to bude monumentálne, znamená niečo dramatické sa udeje vo vašom živote. The day you get married. Možno je to deň, keď sa zosobášiš. The day you have children. Deň, keď dostaneš dieťa. But there's other times as well. Ale sú aj iné chvíle, taktiež. And I had one of those moments when I was 23 years old. A mal som jeden z tých momentov, keď som bol 23 ročný. I was in and out of church. I wasn't real serious about going to church. V tom čase som bol aj v cirkvi, aj von z cirkvi. Nebol som vážny, čo sa cirkvi týča slúženia Pánovi. When I was 18, my dad lost his job. Keď som mal 18, môj otec teda stratil prácu. And we moved around a little bit after that. A hneď potom dosť sme sa selili okolo. And I ended up getting out of church. A to na mňa vplývalo tým, že som nechodil riadne do cirkvi, bol som mimo cirkvi. And I lost that fire on the inside. A stratil som ten zápal, ten oheň vo vnútri mne. I know a lot of you use wood to heat your houses during the winter. Ja viem, že mnohí z vás počas kúrenia používate drevo alebo nejaký materiál. And you see all those little coals in there that are burning red. A vidíte, ako to vo vnútri tam horí a ten uhoľ je až rozžeravený. What happens if you take one of those coals out of the fire and set it over to the side? Čo by bolo, keď by ste napríklad ten rozžeravený uhoľ alebo kúsok dreva vybrali von a vyradili mimo? It starts to cool off. Začalo by ochládzať. When I was 19 years old, I was working and I would pray in tongues as much as I could. Keď som mal 19 rokov, som pracoval a koľko god to bolo možné, som sa modlieval v cudzom jazyku. When I'm 20 years old, I was working, but I didn't get to pray in tongues as much. A keď som mal 20 rokov, pracujem, ale už viacej sa nemodlím toľko v Duchu Svetom ako driev. So by the time I'm 23 years old, I wasn't going to church and I wasn't praying in tongues and I was reading my Bible less. Keď som mal 23 rokov, už nechodím do zhromaždenia, nemodlím sa v cudzom jazyku a ani nečítam Bibliu. I never turned my back on God. I always served God. Nikdy som Bohu chrbát neobrátil, naveky som mu viac alebo menej slúžil. I never got involved in sin. A nikdy som nebol zapojený do hriecha. I was just that hot coal that had gotten off to the side. Ja som bol ako ten rozžeravený uhoľ, ktorý je vybraný, vyradený a položený a chladí sa mimo. So by the time I'm 23, I could see that the people I was hanging around were leading me the wrong direction. Takže keď som mal 24 rokov, som si všimol, že ľudia, s ktorými sa spolčujem, ma odvádzajú ďalej na nesprávnu cestu. And God sent some people into my life that drew me back into church. A Boh poslal do môjho života ľudí, ktorí ma vrátili naspäť do cirkvi. And a minister was preaching and he asked a very important question. Kazateľ kázal a pýtal sa veľmi dôležitú otázku. Are you tired of being sincere and ready to be serious about serving God? Či si už vystáty od toho len, že si úprimný
a či sa nechceš stať naozaj veľmi vážny ohľadne Boha. I had never left God. Nikdy som neopustil Boha. I just wasn't excited about serving God. Ale som ani nebol zrušený v službe pre Boha. And on that night, I said, I'm ready to be serious about serving God. Ten večer ja som rozhodol, že chcem byť vážny, čo sa týka slúženia Bohu. And I basically gave my entire life to God that night. Doslovne som celý svoj život odovzdal Bohu ten večer. And that was the start, or that was a very monumental day in my life. A to bol ten monumentálny deň v mojom živote. You don't have to be separated from God like I was. Ty nemusíš byť vyradený od Boha, odvojený od Boha tak, ako ja, čo som bol. You can always be in the fire. Ty naveky môžeš byť v prostriedku tej vatre. Amen? Amen? Amen. So there were some things in my life that I learned that I want to share with you. Boli niektoré veci v mojom živote, ktoré chcel som podeliť s vami. I believe these things will allow you to excel in life. Verím, že tieto veci vám pomôžu, aby ste napredovali, zmáhali sa v živote. The first thing is learn how to serve. Na prvom mieste, aby ste naučili, ako slúžiť. I'm a leader. Ja som vodca. I will be in charge if you let me. Ja prevezmem kontrolu, ak mi dovolíte. I will get things done. Ja umožním, aby sa veci vykonali. But I had to learn how to serve. Ale musel som sa naučiť, ako najprv slúžiť. Do you remember the night Jesus was arrested? Spomínate si na ten večer, keď Ježiš bol chytený, uväznený? He had the Last Supper with all of his disciples. So svojimi učeníkmi mal tú poslednú večeru. And what did he do? A čo pritom robí? He washed their feet. On umýva ich nohy. This is Jesus, Toto je Ježiš, the Lord, Pán. washing their feet. On umýva ich nohy. They've been learning from him for over 3 years. Oni sa učili od neho za 3 roky. And Peter said, no, you're not washing my feet. A Peter hovorí, nie, Pane, moje nohy nebudeš umývať. And Jesus said, I'm trying to teach you a lesson here. Ježiš hovorí, akoby pokúšam sa ťa naučiť niečo. It's better to serve than to be served. Lepšie je slúžiť, ako aby ti bolo slúžené. Learn how to be a servant to others. Nauč sa, ako byť sluha iným. Now, we are not God's servants or slaves. My nie sme Božími sluhami alebo otrokmi. We are God's children, My sme Božie deti. His sons, His daughters. My sme jeho synovia, jeho dcéry. But when it comes to each other, we serve. Ale keď sa týka každého jedného z nás, my slúžime jeden druhému. Amen? Amen. It's about being kind to other people. To je byť taký prívetivý, ľúbezný jeden k druhému. Not trying to be the best person in the world. Nie sprobovať byť tou najlepšou osobou na svete. The one that everybody what would I say? Not the popular one, not the glamorous one. Nie teda mať tú žiadosť byť populárny alebo glamurózny. Not the one getting all the attention. Nie ten, ktorý by chcel všetku pozornosť len na sebe. It's about the one who's willing to serve. Ale byť takou osobou, ktorá je hotová slúžiť. You know, there's been evangelists that had great revivals. Boli evangelisti a evangelista, ktorý mal veľké prebudenia. Only to find out that there was an old lady praying for them. A zistilo sa, že
mali tento úspech za to, že bola jedna stará žena, ktorá sa za ňoho modlila. On earth, Na zemi. the minister is going to get a lot of credit. Ten kazateľ možná má tú pozornosť aj uznanie, In heaven, ale čo sa týka neba, the little lady praying at her house will get credit. tá malá žena, ktorá sa modlí za toho kazateľa, vlastne ona v nebi má uznanie. God doesn't look at the glamorous things. Boh sa nedíva na glamurózne veci. He looks at the servant heart. On sa díva na srdce služobníka. I have preached in pulpits, Ja som kázal za kazateľmi, and I have cleaned toilets. ale som isto tak aj umýval toalety. And I can do either one. A jedno aj druhé dokážem robiť. I'm not afraid to serve. A nebojím sa slúžiť. You always have to have a servant's heart. Musíš naveky mať to srdce slúhu. 1 Peter 5:5. 1. Petrova 5.5. God resists the proud, Boh sa pyšným protiví, but gives grace to the humble. ale dáva milosť pokorným. If you want to have access to the grace of God, Ak chceš mať prístup k milosti Božej, it comes through humility, to prichádza cez poníženie, not pride. nie cez pýchu, Now, not false humility either. ani cez tú falošnú pokoru. Being a servant and being humble does not mean that you're the lowest. Byť sluha a byť pokorný, to neznamená, že si najnižší. It means you recognize who you are in Christ. To len jednoducho znamená, že prepoznávaš, kto si ty v Ježišovi Kristovi. Recognize that Christ is doing it through you. Prepoznávaš, že to Kristus cez teba koná. Amen? Amen. So servant does not mean lowly. Sluha to neznamená nejaké nízke postavenie. It just means that you're willing to help others. To jednoducho znamená, že si hotový pomôcť iným. Even if you have a greater position, you're willing to serve others. Aj ak máš veľkú pozíciu, hotový si slúžiť iným. God will put you through a servant test. Boh ťa prevedie cez testovania služobníctva. He will put you in a position where someone will force you to serve. On ťa položí na pozíciu, že ťa niekto prinúči, aby si slúžil. You'll be uncomfortable. A budeš sa cítiť nekomótne, You're going to want to quit. budeš chcieť odustať, You don't like it, tebe sa to nebude páčiť, but it's only for a time. ale to je len do času. If you learn how to serve, Ak sa naučíš, ako slúžiť, you will be in position to be promoted. ty budeš na pozícii, aby ťa Boh promovoval. Promotion comes by learning how to serve. Promovovanie prichádza tým, že si sa naučil, ako slúžiť. The way up Cesta hore is down. je cesta dolu. When you learn to bow your knees Keď sa naučíš skloniť svoje kolená and you say, God, you are greater. a povieš, Bože, ty si väčší, I'm here to follow you. ja som tu na, aby som ťa nasledoval. Guide me. Voď ma. This will impact your life. Toto bude mať vplyv na tvoj život. A few more things. Ešte niektoré veci. I learned that I was the righteousness of God. Naučil som sa, že ja som Božia spravodlivosť. I am forgiven. Mne je odpustené. I have right standing with God. Ja mám to správne postavenie pred Bohom. God does not hold my sins against me. Boh nezadržiava môj hriech proti mne. God does not remember or bring up my past. Boh ani sa nepamätá, ani mi nepripomína moju minulosť. Even if I make a mistake, Aj ak som urobil chyby, I know that I'm forgiven. ja viem, že mi je odpustené. Because I know that, A pretože to viem, I can go to God anytime I want to. ja môžem predstúpiť pred Boha, kedykoľvek chcem pred Neho predstúpiť. You were made righteous for a reason.
Ty si urobený tou spravodlivosťou pre príčinu. So that you can be in the presence of God guilt-free. Aby si mohol prebývať v prítomnosti Božej a byť oslobodený toho pocitu viny. The purpose of righteousness Svrcha alebo námera spravodlivosti is so that you can talk to God, je, aby si hovoril Bohu. so that you can be with God, Aby si mohol byť s Bohom. so that you can come to Him anytime, Aby si mohol predstúpiť pred Neho kedykoľvek. no matter what you've done, Bez ohľadu, čo si vykonal. no matter when you did it. Bez ohľadu, kedy si to urobil. You can run to God. Ty môžeš pobehnúť k Bohu. Learn to run to God in the bad times. Nauč sa bežať k Bohu v zlých časoch. Learn to be with God in the good times. Nauč sa byť s Bohom aj v dobrom čase. Christianity is a relationship, Kresťanstvo je vzťah. and the purpose of relationship is love. A svrcha kresťanstva je láska. God wants you to know and enjoy His love. Boh chce, aby si vedel a aby si užíval v jeho láske. If no one in the world loves you, God loves you. Ak ťa nikto na svete nemiloval alebo nemiluje, Boh ťa miloval aj miluje. You can always count on His love. Na to vždy môžeš počítať na jeho lásku. God didn't fall in love with you, Boh sa nezamiloval do teba and He's not going to fall out of love with you. a on ani neprestane ťa milovať. He has always loved you. On ťa naveky miloval. Sometimes boyfriend and girlfriend fall in love, Niekedy sa mládenec a dievka zamilujú then they fall out of love. a potom aj prestanú sa milovať. Love of God doesn't work that way. Ale Božia láska takto nefunguje. He loved you when you were your worst, On ťa miloval, keď si bol na tom najhorší and He has never changed His mind and never will. a nikdy nepremenil myseľ ohľadne teba ani nepremení. His love for you is not based on what you do. Jeho láska naproti tebe nie je založená na tom, čo si vykonal. Here's the definition of love. Tu je definícia lásky. The desire to benefit others at your own expense. Mať žiadosť, aby druhým bolo dobre na tvoje račun. The desire to benefit others at your own expense. Mať žiadosť, aby iní mali benefit a ty, aby si mal na tvoje trovy. God did not care how much it cost Him. Boh nekalkuloval nad tým, koľko to bude stáť. He was going to love you. On ťa miloval. And if you'll learn to do the same for others, A ak sa ty naučíš to urobiť pre iných, I'm asking nothing in return. ja nič nežiadam, aby si mi vrátil naspäť. I want nothing from you. Nič nežiadam od teba. I will love you no matter what. Ja ťa budem milovať bez ohľadu na všetko. If you can learn how to love like that, Ak sa naučíš takto milovať, it'll change your entire life. to premení celý tvoj život. Humans want something in return. Ľudia naveky chcú niečo späť, To love like God, ale milovať ako Boh, we ask for nothing in return. my nič neočakávame naspäť, aby nám I sa expect vrátil. nothing in return. Ja nič neočakávam, aby sa mi vrátil. I will love you no matter what it costs. Ja vás budem milovať bez ohľadu na cenu. Amen? Amen. Halelúja. One last verse. Ešte jeden posledný verš. 1 Corinthians 13:13. 1. Korinťanom 13:13. Now abides faith, hope, and love. Teraz máme vieru, nádej a lásku. The greatest of these is love. Ale najväčšia z nich je láska. God is love. Boh je láska. That's His character. To je jeho charakter. Everything that He does, Všetko, čo on koná everything that He has done, a všetko, čo on vykonal, is out of love. všetko je z lásky. Last story. Ostatná udalosť. There was a missionary living in Africa, Bol misionár, ktorý žil v Afrike
and his little child was playing with what she thought was a worm. A jeho dievča sa ihralo to, čo ona myslela, že bola malý červík. And she says, Daddy, Daddy, look at my brown worm. Povedala, otec, podívaj sa na môjho hnedého červíka. As soon as the dad saw it, A ako náhle otec to uvidel, he reacted immediately. on hneď reagoval. He ripped the worm out of her hand, On vytrhol toho červíka z jej ruky, jerked her off the ground, ju hneď odťahol ďalej, pulled out his pistol and shot it. a vybral pištoľu a zastrelil. It was a deadly viper that she was playing with. Pretože ona sa ihrala s otravným hadom. Now the father knew she was in great danger. Otec vedel, že je ona vo veľkom nebezpečí. But think about the little girl. Ale zindite do toho, ako to malé dievča pochopilo. You took my pet. Zobral si môjho ľubimca. You jerked me off the ground. Ty si ma odtiahol zo zeme. You killed my pet. Ty si zabil môjho ľubimca. What did I do wrong to you? Čo som ti zlo urobila? I was just playing. Ja som sa len ihrala. And you got mad. A ty si sa tak nahneval. Why did you do that to Prečo me? si mi to urobil? And of course the gun scared her. Pravda, že pištoľa ju veľmi zastrašila. This girl did not understand. Toto dievča nemohlo rozumieť. But what she was experiencing Ale to, čo ona skúsenosťou mala, was love. bola vlastne láska. Why did the dad respond with anger? Prečo by otec na taký hnevivý spôsob reagoval? Because he loved her. Pretože ju miloval. Was he mad at her? Či bol nahnevaný na ňu? No. Nie. He was mad at the danger. On bol nahnevaný na to nebezpečie. And if you find yourself being ripped apart from a situation, A ak aj sám seba nájdeš, že ťa niekto násilne odvojil od odriadenej situácii, people you like ripped out of your life, ľudí, ktorých si predtým mal rád, zrazu zmizli z tvojho života. God, why are you mad at me? Bože, prečo si nahnevaný na mňa? Why are you taking my friends from me? Prečo mi odoberáš priateľov z môjho života? Maybe it's love. Možná je to láska. Maybe God is protecting you. Možná ťa Boh zachraňuje. In everything you do, Vo všetkom, čo konáš. know Veď, that God loves you. že ťa Boh miluje. Everything He does for you Všetko, čo On koná za teba, will be out of love. bude z lásky. Amen? Amen? Amen. Thank Amen. you. Ďakujem vám.